sa nedá hrať. Ty si tomu dal. Miško! A prečo zasa ja? Pretože si brankár. Neulievaj sa! Čo sa nehýbem? Vám sa to povie v takomto brdení. Toto nedohráme ani do večera. Martin, zakrič na neho. Prečo ja? Pretože si kapitán. Miško! Aha, čo mám? Bodaj by nebol. Trčia mu rebra, ako keby nežral celý týždeň. Daj to sem a nebuď škrob. Sláva, chutí mu. Či je ten psíček? To keby sme vedeli. Možno ho niekto vyhnal. To je dnes normálka. Keby aspoň okúpali, kým ho vyhnali. Vyzerá, že je z nejakej vzácnej rasy. Prosím ťa. Čajný orech. Čo kecáš? Pozri sa na tú inteligentnú papuľku. Možno ho niekto bil a tak ušiel. V našom dome, kde sme sa sem nasťahovali, bývala jedna pani a tá má takého kocúra. A ten raz... Stretol na schodoch myš, zľakol sa a zdrhol. Náhodou u nás doma neboli vôbec myši, ale tá baba ho tak tlkla, že jej ušiel. A bol taký vzácny, že ho hľadali aj SMBáci. No, poďme hrať. Miloška, podám píska, ideme už hrať. Martin, hrať to. No, poďte, chlapci. Chlapci, nezdržujte sa tam a ideme hrať už. No, Nepite sa o to a hrajte. Nesekaj. Na druhú stranu mu to nahrať. Výško vestia nemôžeme hrať. No. Miško, daj psa tam, kde si ho našiel. Ešte na nás niekto priletí, že sme ho šlohli. Výško, poďš hrať. Nahraj to. Neboj sa. Nič sa nedá robiť. No tak bež, no. A keby ťa naozaj vyhnali z domu, tak zasa príď. Že sa vrátiš. Vrátil sa! Tak prečo ho vyhnali z domu?
Miško, to si ty? Áno, mami. Pstulák, mama je fajn, ale otec hovorí, že sa na ňu musí ísť diplomaticky. Tak ja si to s ňou najprv zdiplomujem a potom ťa zavolám. Keby si niečo potrebovala, mami, tak som tu. Ukáž. Nie, mami, nič mi nie je, ale tak som si vravel... Teraz potrebujem, aby si bol doma. Má prísť pani Kopecká, tak jej povie, že manglujem. Nech príde za mnou dole. Mohol by som ti pomôcť aj manglovať. Niekedy inokedy, dobre? No, Miško. Seď. Poď. Ahoj. Ahoj, to som ja, vlastne my. Mama ťa s ním vyhodila, však? Ale nie, náhodou mala obrovskú radosť. Ale mama má chrípku a bojí sa, aby ju nedostal aj on od nej. Hej, a začal som ho volať Tulák. Neklám, vyhodila ťa. Keby si ho vzala na pár dní, kým sa mama uzdraví. Dobre, skúsim to, ale počkaj tu. Ocko, môžem si priviesť psíka? Čože, psa? Čo ti to vliezlo do hlavy? Tu v činžiaku? Ale ocko... Nie. Miško, bezraj do činžiaku nepatrí, ale skús to ešte u Joža. Ich oco nie je doma. Ten šampón, Ondro! Tak kde si? Ondro, poď! Na. Tento je na svetlé vlasy. Teba tak po niečo poslať. Si tu na nič. To je paráda, čo? Tak, teraz ešte sprchu a budeš ako znovu narodený. Z takého psíka bude mať aj mama radosť. Počkaj ma, Tuláčik. No neboj sa, vidíš. Dáme ho radšej Vladovi. A keď sa vráti mama, tak jej povieš sám, že si to rozbil. Lebo vieš, čo poletí? Facka za ucho. Si smerný však. Počkaj, niečo ti nájdem. Dáš si? No toto. Kde si sa to naučil? Tu máš. Pravda, že nikoho nenapadlo dať sa ti poriadne najesť. Len ťa drhnú, maznajú sa, ale nikto sa nepostará o to, aby si nebol hladný. Máš rád pečienku? Máš pravdu, ani ja nie.
toto? Lenže to je na večeru a ja by som si to odskákal. A nakoniec ešte mrkvičku. Mama. Ahoj, mama. Čo si hluchý, prosím ťa? Bol som tam. Celá Austrália leží na južnej pologuli. Na západe ju omýva Indický a Tichý oceán. Austrália má rozlohu ako 60 našich republik, ale obyvateľov má menej ako naša republika. Väčšina Austrálčanov je anglického pôvodu, preto sa tu hovorí hlavne po anglicky. Čo sa ti stalo, že sa už učíš? Nemal som čo robiť, tak som si povedal, čo môžeš urobiť dnes? To je dobre. Kým sa mama spamätala, chytil som tuláka a zmizol. Domov sa vrátim radšej až za tmy. Keď sa mama začne o mňa trochu báť. A ja pôjdem až s tebou. Braček si zráta, že je celkom jedno, či chytí pár za uch odo mňa alebo od mami. A normálne to všetko vyzvonil. Jeden výpras predsa vydržíte. Horšie, čo urobíme s tulákom. Tak ho tu necháme. Hej, a niekto ho ukradne. Alebo niekam spadne. Akurát, keď som ho tak krásne vykúpal. Na noc ho niekam schováme a zajtra ho môžeme predať. A za tie prachy si kúpime dresy. Počuješ, Miško? Naozajstné dresy s číslami vzadu. A ty dostaneš žinotku. Ty si ale somár. Chová sa k tulákovi ako... Tak si predsa naletela. Aspoň som sa presvedčil, že tá láska je celkom vážna. Napíšeme inzerát, že hľadáme pre tuláka byt. 2 izby s príslušenstvom. Aby mal kam chodiť to... No, aby nemusel cikať do periňakov. No jasné. Ešte vyššie? Na prvé poschodie stačí, aby sa mu nekrútila hlava. Pekný bytík, akurát 2+1. A tu už tečie voda. Tak čo, berieš? Páči sa mu to, berie. A čo potom, keď si vyskúša postielku? Toto je prvý havino na svete, čo dostal byt. Bez dekretu a bez čakania. Čo si to urobil? To je ale hanba. To sa smie? Čo nevieš, že tu máš parádny záchod? Poď. Neboj sa. To nič. Však sa to naučíš, no. Popros. Tak popros, tulák. Pekne popros. Fakt u nás vedel prosiť. Už viem, prečo neprosí. Lebo všetci napchávate všetkým možným. Už pribral aspoň 2 kilá. Len ho rozmaznávate a kazíte. Teraz si zacvičíme. No, preskoč. Tulák. Hop. Hop. No tak. Preskoč. Tulák. Hop. Preskoč. Hop. Hop. Vidíte, aký je bystrý? Ty mudrlan. Na čo by skákal, keď ho to nebaví? Ja by som tiež neskákal. Pravda, tulák? Či je ten pes? Čí by bol náš? Naozaj? A čo tu snoríš? Čo ťa je do toho?
Poď Tulák, hop. Zober si cukríček. Hop, hop. No, hop. Dobrý psíček, dobrý. To si zaš čo? Aby ťa nenapadlo ocikávať kúty. To budú bývať ľudia. A keď ti bude treba, tak si tu vyhrabeš jamku a je to. Miško, ty by si tomu dal. To robia mačky, Trojko. Dobrú chuť. Uhni. Aby mu nebola zima. Nosíte mu hoci čo, ale že sa chce hrať. To vás nenapadne. No vidíš. Treba myslieť, páni. Naučíme ho parádne kúsky a potom urobíme vystúpenie. To bude senzácia. Viete vôbec, koľko zarobíme peňazí? A potom požičieme Tuláka do cirkusu. Ale nie, že to niekto vykecá. Neboj sa, ostane to medzi nami. Mamička vravela, že si ho máte vziať hoci aj zadarmo. My už ho teraz nechceme. A prečo? Lebo veľa žerie a ockovi zjedol aj zubnú pastu. Keď bol maličký, tak som ho mohla voziť po čiariku. Ale teraz s ním už nie je žiadna zábava. Nie si ty náhodou rozmaznaná? Zmizni, lebo niečo utržíš. Pochybujem, že ho nájdeme, veď je to už skoro týždeň. Ty o ňom naozaj nevieš? Koľkokrát vám to mám povedať? Veď si ho chcel predať, nie? Beriete všetko vážne a vôbec nechápete žarty. Čo by som z toho mal? Mňa jediného počúval. Slečná, vezmite si ho, prosím vás. Aj ty nie si predsa Tulák, však? To je Fifinka, na výstavách už dostala 3 medaily. Naozajstné zlaté. A kde ich máš? Bol by som ich priniesol, ale mama ich má zamknuté v stole. Tak prečo si ho priviedol, keď je taký vzácny? Lebo mama má radšej Fifinku ako mňa. Čo sa rehocete jak v divadle? Poď, nic si z toho nerob. Poď. Prišiel som si pre tú odmenu. Nemal viacej ako 15 cm. On ešte porastie. Mne sa celkom páči. Keby nám ho dal. Veľmi skoro zrádzaš Tuláka. A ešte kvôli takému dlhému slížu. To nie je Tulák. Tak mi dajte menej. Hoci len 5 kačiek na žuvačky. Tak akurát 5 za uch. A frč! Nechceli by ste mačku? Všetci vypadnite. A domov. Nech tu už nikoho nevidím. Nebo začnem strieľať! Ten papier zo samošky dám radšej dolu. Žetón. Tulák! Tuláčik môj. Ahoj. Tulák, ahoj. Ako A si čo sa odmena, mal? páni? Kde si ho vzal? Hľadali sme ho celý týždeň. Nehovor, že si ho našiel včera. Vypísali ste odmenu a ja som vám sa privieral. Tak čo ešte chcete? Nič ti nedáme.
lebo si nám tuláka ukradol. Sľúbili ste odmenu? Sľúbili. Priviedol som vám psa? Priviedol. Tak navalte prachy. Jasné, ale nech nás nikto nevidí. Obchody uzatvárame najradšej pod strechou. Prosím. Čo mu chcú dať? Čo ja viem? Priznal sa. A dobrovoľne! Konečne budeš doma, tuláči. Ale po všetkom. Možno, že nie. Detko, keď ste tu sám, nie je vám smutno? Mám tu rádio. A tam tranzistorák. No. Pokrútim gombíkom a hrá. To je vynález, čo? No. Pokrútim naspäť a nehrá. A to je ešte lepší vynález. Ale nemôžete sa s ním porozprávať, lebo vám neodpovedá. Ej, ty, fiškus. Vy tu ale máte šikovných vecí. Trebárs táto vrtačka, alebo táto, alebo brúska. To muselo stať veľa peňazí. Detko, a nebojíte sa o to? Náš otco vravel, že sa veľa kradne. U nich vo fabrike každú chvíľu zmizne nejaká vec. Alebo na hradie. Naozaj, detko? No, daj. Lebo to nikto nestráži. Taký dobrý stráž sa dnes nezaplateniu. Tak a do žartov. Čo vlastne odo mňa chcete? Miško! Najradšej má kyslú kapustu a mrkvu. Ty kurifaj. No. Tak, čo? Tak čo s tebou? Vodovody opravovať nevieš. Ani kľúčky. Verím ti. Nikomu sa nechce byť samotnému. No. Tak čo povieš? Skúsime to spolu. Lepšie ako v paneláku. No poď. Tam by sa ti bývalo, čo? Detko, zajko! On tu dnes nie je. Akurát teraz mám na vás čas. Čo keď ho bude hľadať? Neboj sa. Už som si myslel, že na neho zabudli. Kurifaj.